Vedenie Fiľakova prijalo 11. novembra vo fáje Mestského kultúrneho strediska približne 20 darcov krvi. Podujatie vzniklo z iniciatívy Lučeneckého klubu darcov krvi. Mesto sa tak pridalo k ďalším samosprávam Novohradu, ktoré týmto spôsobom oceňujú nezištnosť svojich darcov. Pozvánku dostali tí, ktorí majú za sebou aspoň 20 odberov. Tým vlastne nechávame si priestor na to, aby takéto oceňovania slávnosti sme zorganizovali nie raz za 10 rokov, ale našim plánom je organizovať to každé 3 roky vždy, keď tá ďalšia várka, ktorí dneska už majú možno 12, 16, 18 darovaní, keď už prestúpia 20, prejdú cez tú 20, to číslo, tak zase bude oceňovanie o 3 roky. Považujem to za veľmi dôležité v rámci popularizácie darovania krvi. Všetci vieme, že krv bola vždy potrebná a aj bude potrebná a my na týchto ľudí pozeráme naozaj ako na nezištných ľudí, ktorí sú aj vzorom pre ostatných, aj z toho morálneho hľadiska, aj duchovne, ale dávajú vlastne aj zo svojho tela niečo neznámym ľuďom a tým im zachraňujú život a pomáhajú im v tom, aby mohli pokračovať vo svojom živote, takže naozaj je to aj krásna myšlienka. Medzi ocenenými darcami bol aj tréner fiľakovských kolkárov a bývalý mestský poslanec Ladislav Flachbart, ktorý za svoje odbery získal už zlatú plaketu. Darcom krvi som od 1989 roku, keď sme ako na základnej vojenskej službe sme boli oslovení ako vojaci, aby sme išli darovať krv, tak sa mi podarilo. Potom som mal dlhšiu pauzu a keď som stále pozrel do tej vitrinky, že mám tam taký preukaz, ešte zo Vsetína, tak vravím, idem skúsiť, budem dávať ďalej. No už 40 krát sa mi podarilo dávať. K darovaniu krvi povzbudzuje aj ostatných, ktorí majú obavy alebo sa na to doteraz neodhodlali z iných dôvodov. Každého by som povedal, že je to dobrá vec. Nikdy nevieme, že kedy budú najbližší tvoji potrebovať krv, alebo či sa zachráni človek, alebo dá aký život. Je to taký lepší pocit pre človeka, keď vie, že možno takomu pomohol. Gesto samosprávy v podobe komorného podujatia ocenil. Je to pekné, že si spomenuli na darcov aj tu vo Fiľakove, aj keď by som povedal toľko, že páči sa mi už aj iniciatíva Várlak festival, že bolo darcovstvo krvi aj v gymnáziume pred mesiacom. Ale to darovanie a že mesto si to uctí aj s Červeným krížom týchto ľudí, tak je to perfektné. Ocenenie darcov krvi sa konalo vo Fiľakove prvýkrát, nie však naposledy. Samospráva plánuje zo slávnosti urobiť tradíciu, ktorá sa bude opakovať každé 3 roky. V Tornali pokračujú v úspešnom trende získavania financií z mimorozpočtových zdrojov. Aj v tomto prípade opäť zásluhou kvalitne vypracovaného projektu získali z plánu obnovy takmer 1,7 milióna eur na prepotrebnú kompletnú rekonštrukciu materskej školy na ulici Školskej. Približne pred mesiacom sa po menšom zdržaní už začalo s prvými prácami. Zástupcovia všetkých zainteresovaných strán sa pravidelne stretávajú, aby spoločne koordinovali priebeh rekonštrukčných prác. Každé 2 týždne sa robia kontrolné dni, kedy vyhodnotia harmonogram, ktorý sa dohodli pred 2 týždňami. Toho času majú urobiť lešenie, demontáž atikových plechov a debnenie atiky. A potom budúci týždeň vo štvrtok sa stretneme na ďalšom kontrolnom dni. Budova bola postavená v roku 1988 a jej technický stav bol teda už nevyhovujúci. Na zhotoviteľa, ale aj prevádzkovateľa a užívateľa budovy čaká niekoľko náročných etáp, ktoré musia zvládnuť za plnej prevádzky materskej školy. Medzi tie najnáročnejšie bude patriť niekoľko nasledujúcich. Ja si myslím, že výmena vodovodného potrubia, elektroinštalácie, to bude asi najťažšie. A zateplenie tej budovy, lebo táto budova ešte nebola zateplená a pred 10 rokmi boli vymenené okná. Niekto sa môže spýtať, že prečo sa vymenia okná, preto lebo už nevyhovujú týmto podmienkam terajším. Zníženie energetickej náročnosti budovy je teda podstatným cieľom prebiehajúcej rekonštrukcie. Očakáva sa, že úspora by mohla byť až 67%. K tomu by mala prispieť aj modernizácia vykurovacieho systému, inštalácia rekuperácie vnútornej výmeny vzduchu a modernizácia osvetlenia
a tiež inštalácia fotovoltických panelov na využitie obnoviteľných zdrojov energie. Počíta sa tiež s realizáciou debarierizačných opatrení, čiže zlepšenie prístupu pre osoby s obmedzenou mobilitou. Už sme spomenuli, že táto rekonštrukcia pri takmer nerušenej prevádzke si vyžiadala aj niekoľko nevyhnutných opatrení. Bezpečnosť detí je na prvom mieste, nie len detí, ale aj zamestnancov. Ten jeden pavilón, ktorý zrekonštruujú teraz, ten je uzavretý a v 2 pavilónoch prebieha vyučovanie. 15. septembru máme stav 118 detí. Jedna trieda detí je preložených na elokované pracovisko pri Majeri a druhá trieda detí je spojená s jednou najväčších tried. Všetko je naplánované tak, aby prevádzka materskej školy nemusela byť prerušená. Každý pavilón je zvlášť akože napojený na elektriku, na vodu, na kúrenie, takže ja predpokladám, že kým nemusíme, nezastavíme chod materskej školy. Celá naplánovaná rekonštrukcia zatiaľ prebieha bez nejakých väčších problémov. Ja môžem povedať k dnešnému dňu, že veľmi dobrá je spolupráca so zriaďovateľom a so zhotoviteľom aj so stavebným dozorom. O všetkom som informovaná a naozaj môžem povedať, že môžem byť v bezpečí a cítim sa tak, že o všetkom ma informujú, čo sa mení, kedy, kto a čo bude robiť, ako sa prebieha táto rekonštrukcia. Predpokladaný termín ukončenia tejto rekonštrukcie je 31. júl 2026. Zbor pre občianske záležitosti v Lučenci pripravuje pravidelne prijatie jubilantov v obradnej sieni, ktorá sa nachádza v budove historickej radnice. Občanov mesta, ktorí sa dožili významných jubileí, prijala primátorka začiatkom októbra. Výnimočné príležitosti sú vlastne všetky, ktoré riešime alebo ktoré sa mi stávajú a som za ne veľmi vďačná, keď sa stretávam hlavne so staršími, skúsenejšími, chcem povedať, že seniormi, ale dnes je výnimočná aj tým, že naozaj majú jubilá. Jubilá 70, 80, 85 rokov, čo je naozaj krásny vek a títo naši seniori vlastne dnes prišli sem k nám do obradnej siene, aby sme prejavili úctu, aby sme im pogratulovali, aby sme vyzdvihli ich skúsenosti, prácu pre mesto, prácu pre rodinu, prácu pre najbližších, prácu pre tých, kde pôsobili. Takže ja si myslím, že je to taká naozaj veľmi slávnostná chvíľa a už to, že prišli takto v zdraví a prišli vlastne do obradnej siene, svedčí o tom, že naozaj sa im ten život vydaril, aj keď mali boľačky, a určite aj majú, aj keď možno nie všetko sa im vydarilo tak, ako chceli, aj keď možno ostali nešťastní, možno vo vzťahoch, ktorým nedali toľko, koľko by si prijali, ale už dožiť sa tohto veku, prísť, byť zdravý a odovzdávať nám tie skúsenosti a byť s úsmevom je pre ňa veľký dar. Takže dnes si ich uctíme a za všetkých aj našich obyvateľov, našich občanov mesta by som im chcela naozaj aj takouto cestou, vlastne touto cestou poďakovať a prejaviť aj takúto osobnú úctu. Pozvanie na podujatie prijalo v októbri 5 obyvateľov Lučenca, ktorí v poslednom období oslávili významné životné jubileá. Bolo to veľké prekvapenie, keď som dostala z mesta pozvánku na výročie môjho narodenia. Mám 85 rokov a som šťastná, že si na mňa niekto spomenul aj mimo mojej rodiny. Tak bola som veľmi milo prekvapená, že mesto Lučenec a Zbor pre občianske záležitosti Človek človeku pri mestskom úrade, že myslí aj na nás seniorov v tomto uponáhlanom svete, že na nás nezabúdajú a že nás zavolajú na takúto milú slávnosť. Z rúk primátorky prijali jubilanti okrem gratulácie aj malú pozornosť a pamätný list na túto udalosť. Pri tejto príležitosti sa tiež podpísali do pamätnej knihy mesta Lučenec. Návšteva cintorínov a spomínanie na ľudí, ktorí už nie sú medzi nami, neodmysliteľne patrí k začiatku novembra. Zástupcovia mesta Lučenec spolu s predstaviteľmi cirkví pôsobiacich v Lučenci sa zišli na pietnej spomienke pod názvom Zlomené krídla. Spomienka sa konala 31. októbra v predvečer Sviatku všetkých svätých. Cieľom tohto stretnutia, aby občania cítili tú atmosféru Dňa zosnulých
A v tento deň, toto krásne jesenné obdobie prišli so svojimi rodinami a pospomínali si na svojich zosnulých, na svojich najbližších a kus sa pozastavili a prehodnotili si aj svoj život. Podujatie má každoročne ekumenický charakter. Prítomným sa prihovorila v úvode primátorka Lučenca Alexandra Pivková. Po nej nasledovali aj duchovní a zástupcovia cirkví pôsobiacich v Lučenci. V ich príhovoroch zazneli povzbudivé slová nesúce nádej, že životom na tomto svete sa púť človeka nekončí. Ja si myslím, že tento dušičkový čas je taká príležitosť aj jednak takému zastaveniu sa v takomto zhone každodenných dní, ktoré prežívame, ale zároveň aj k takému možno vnútornému prehodnocovaniu svojich hodnôt, priorít. A taký tretí ešte moment, ktorý by som vystihol, tak je prežívaniu takej vďačnosti, lebo dušičky sú spojené s návštevou cintorínov, hrobov našich predkov, starých rodičov, príbuzných a pri tej spomienke vždy nejako môžeme spomínať na momenty, ktorým nás obohatili tí naši predkovia. Prichádzajú ľudia s úctou k tým, ktorí tvorili tento svet, budovali ho pred nami a nám ho odovzdali. A tak trošku, mňa to tak trošku irituje, keď zrazu z toho robíme, že najstrašnejší deň, dneska som počul v rozhlase, že strašidelný deň, že skôr karnevaly robíme a podobné veci, preberáme nejaké cudzie elementy do tej našej kultúry, čo je trošku tak škoda. A potom aj trošku, keď pozeráme na niektoré tie hroby, bohužiaľ, že je tam tej umeliny, umelej hmoty. Radšej obkúpime na trhu nejaký pekný chryzantén od babičky, ktorá to vypestovala u nás a dáme obyčajnú, jednoduchú sviečku bez nejakých obalov. Nepotrebujú tí naši príbuzní, zosnulí priatelia a spolužiaci, ktorí sú na druhom svete, nepotrebujú nič umelé, ale potrebujú práve aj našu zmenu, potrebujú naše modlitby a to, aby sme tak žili, aby sme sa raz s nimi mohli vo večnosti stretnúť. Samospráva pripravuje aj ďalšie podujatia s duchovným a spoločenským rozmerom, napríklad 23. novembra v rímskokatolíckom kostole na Rúbanisku. Pozývam všetkých občanov na Rúbanisko, rímskokatolícky kostol, kde sa budeme rozprávať o významných stavbách nášho mesta s osobnosťou regiónu Jánom Jackuliakom. Druhá vec je, už sa pripravujeme na advent a svetlo svieť na námestí a samozrejme najkrajšie sviatky tohto roka Vianoce. Mestský park v Lučenci sa premenil na miesto rozprávok, čarov a záhadných bytostí. V poslednú októbrovú stredu večer sa tam uskutočnila Noc duchov a strašidiel. Aktivitu pre deti z mesta a okolia opäť po roku pripravilo Centrum voľného času v Lučenci. Dneska opäť je obrovský záujem, sme nečakali. Je to dlhoročná akcia. My to berieme ako ešte z pohanských čias tradíciu, keď sa naozaj vyrezávali tekvice proti zlým duchom a podobne. Toto je tiež vlastne Noc duchov a strašidiel. Čiže dlhoročná tradícia, je o to záujem a chceme v tom pokračovať. Čo vravíte na takýto natlak? Joj, prekvapený som veľmi a až mám mrazy na chrbte, že čo s toľkými ľuďmi, ale hádam, budú spokojní a nejako to ukočírujeme. Je to náročné, je veľa tých ľudí, že som rád. Na deti čakali stanovištia s rôznymi zaujímavými aktivitami. Na stanovište 6, no a highlighty, ako som už spomínal, Magnajs, takzvaný, kde lovia oči. Máme tu takzvaný metlobal, na metle sa deti trošku pohrajú. No a potom máme nejaké ďalšie stanovišťa, trošku aj tvorivé, kde si vyrobia malého ducha. No a ostatné sa dozvedia, keď si prejdú ostatné stanovišťa. Skladajú kostlivcov a tak. Noc duchov a strašidiel sa aj tento rok stretla s veľkým záujmom a do Lučenského parku si to namierili stovky detí aj dospelých. Striko Fester, čo si dneska pripravil pre deti? Pre deti sme si dneska pripravili zbierku. Musia zbierať oči pre také jednoduché príčery a tým potom dávame za to pečiatku. A s kým si tu dneska? Dneska som tu s takým strašidlom mojím a je tu s nami aj vec, lebo potrebujeme takú pomoc od ruky. A chceli ťa pustiť Edemsovci? Edemsovcov som povedal, že ja prídem a oni povedali, že môžem. Deti po prejdení všetkých stanovíšť čakalo vyhodnotenie a populárny lampiónový sprievod. Pre najkrajšie masky sú nachystané drobné ceny s halloweenskou tematikou a takisto po
vyhlásenie najkrajších masiek, ktoré malo byť o 6, ale keď vidím ten rad, tak tu bude o 6:30, čiže po vyhlásení najkrajších masiek pôjdeme na Lampionový sprievod parkom a po Lampionovom sprievode parkom bude tombola, kde sú opäť malé ceny s halloweenskou tematikou a budeme losovať na základe štartovacích preukazov, koľko bolo vydaných a podľa čísel. Centrum voľného času v Lučenci organizuje viacero podobných aktivít v rámci pravidelných krúžkov aj mimo nich. Jesenú halloweensku tematiku si v októbri pripomenuli aj rodinným dopoludním s vyrezávaním tekvíc. Priblížiť dôležitosť a potrebu dobrovoľníctva, nakopnúť mladých ľudí a ukázať im možnosti, ako spraviť niečo prospešné pre komunitu. Taký bol cieľ konferencie občianskej angažovanosti pre mladých v Radnici. Aktivitu zrealizoval Mestský mládežnícky parlament spolu s ďalšími partnermi. Naším cieľom je vlastne vytvoriť tú dobrovoľnícku komunitu, aby mohla pomáhať v rámci mesta, v rámci toho, aby sme tu vytvárali možno už aj nejaké hodnoty a aby sme ukázali, akým spôsobom mladí môžu pomáhať a zapájať sa do aktivít v rámci nášho mesta a kraja. Súčasťou programu boli prednášky, panelová diskusia a aj workshopy na rôzne témy týkajúce sa dobrovoľníctva. O svoje skúsenosti sa podelili hostia Silvia Cochová, Lucia Rosová, Žanet Horstmann, Karolína Morilo-Mičková, Ivan Siláči a Andrej Mrena. Aké sú vaše skúsenosti s mladými ľuďmi? No ja musím povedať, že keď im dáte tú možnosť, tak ako my sme im dali v mládežníckom parlamente, tak je úžasné, akým spôsobom sa vedia oni chytiť. Majú naozaj tú mladícku dravosť, ten entuziazmus a tú chuť sa púšťať do tých nových vecí. Ja si skôr myslím, že veľakrát tí mladí možno toho veľa nerobia, pretože my im nedáme ten priestor. Prípadne je to takéto naše dospelácké, že toto nesmiete a toto sa nemá, ale pokiaľ vytvoríme tým deťom možnosť, tak ja si myslím, že naozaj majú chuť, vôľu a úžasnú energiu tie veci meniť. Veľakrát mám skúsenosť, že mladí ľudia chcú meniť veci okolo seba, že sú majú taký kritickejší pohľad na to, že čo by mohlo byť lepšie a veľakrát majú aj veľa takej tej sily veci meniť, možno nemajú tie zručnosti. A my dospelí ich veľakrát zahatáme práve v tej dôležitej vnútornej motivácii, že majú tú moc niečo zmeniť. Takže ja som tu skôr od toho, aby sme ich podporovali a aby sme rozvíjali ich zručnosti a ukazovali im ako na to, ako ich skorej bránili a potom sa na nich sťažovali, že nič nerobia a nemajú záujem, pretože oni chcú zažívať autentické zážitky, oni nechcú byť len na tých mobiloch, ja som o tom presvedčená. Konferencie sa zúčastnila zhruba 100 detí z lučenských základných aj stredných škôl. Čo očakávate od tohto dnešného podujatia a aký je celkovo váš vzťah k dobrovoľníctvu? Tak ja by som určite chcel byť dobrovoľník, preto som sem aj prišiel, očakávam, že sa tu niečo naučím. Tak zaujíma ma, čo sa deje v mojom meste a chcel by som teda pomáhať mestu sa rozvíjať a preto som teda tu, že by som nejaké skúsenosti aj nabral. Tak ja tiež dúfam, že sa po tejto konferencii niečo naučím, lebo by som chcel pomôcť môjmu mestu sa rozvíjať. A ja by som bola veľmi rada, keby aj zákon ukotvil vlastne takú, tu nechcem povedať, že povinnosť, ale aby sa to dostalo do učebných osnov, že dobrovoľníctvo ako také vlastne nám učí mladých ľudí vlastne aj rôznym schopnostiam, vlastnostiam, zručnostiam a k tomu prispieva aj práca v mestskom mládežníckom parlamente. Ja si ich vážim, prešla som si workshopy, vidím, že ako pracujú a naozaj mladí ľudia majú iný spôsob myslenia, vidia veci ináč a to je aj pre nás starších veľmi prínosné. Takže budem rada, keď sa budú angažovať aj v rámci dobrovoľníctva, aj v rámci aktivít, aj v rámci mesta a budem s nimi vedieť potom aj spolupracovať samozrejme na projektoch, ktoré nám všetkým prinesú vlastne nejaký ten benefit vo vzťahu k kvalite života u nás v meste. Aké sú tie očakávania? Myslíš, že sa podarí mladých nabudiť, že budú z nich dobrovoľníci a spravia niečo pre komunitu? Tak pevne tomu veríme a našim cieľom aj bolo vlastne vytvorenie tejto komunity, takže veríme, že sa nám to podarí a že nadchneme mladých ľudí k tomu, aby nám pomáhali vytvárať lepšie podmienky a príležitosti pre mladých v našom meste. Parádny úspech sa podarilo dosiahnuť tanečníkovi Filipovi Podolínskému z Lučenca. Člen tanečnej školy Wanted zažiaril na oktobrových majstrovstvách sveta v Slovinsku. V silnej konkurencii ukázal svoj talent a do Lučenca priviezol titul vicemajstra sveta. Filip Podolínsky ako aktuálny majster Slovenska v hip-hop solo chlapci juniori nás reprezentoval a
dopadlo veľmi dobre, pretože v tej kategórii, kde súťažil on, bolo takmer 80 tanečníkov a je to aktuálny vicemajster sveta v hip-hop solo chlapci, takže obrovský úspech. Konkurencia bola veľmi silná. Bolo tam veľmi veľa štátov a veľmi veľa silných tanečníkov. Určite je to môj najväčší úspech a veľmi si toho vážim, pretože som na tom pracoval veľmi dlho a sa mi to vyplatilo. Talentovaný Lučenčan tancuje od svojich 5 rokov. Tanec je za mňa veľmi pekná vec, pretože pre mňa, tým, že tancujem freestyle, takže sa v tom môžem uvoľniť, môžem tancovať, čo chcem, môžem si tým tancom, môžem zatancovať svoje emócie a do Wantidu, pretože ma vychovali od malička a som im za to vďačný. Partia sme super, podporovali ma počas celej mojej cesty, takže za to som veľmi rád a ďakujem im za to. Tanečná škola Wanted, ktorá funguje v Lučenci a vo Zvolenie, budúci rok oslaví 20. výročie založenia. Doteraz vychovala množstvo tanečníkov, ktorí sú úspešní doma aj za hranicami. No Wanted je pre nás naozaj jedna z tých najlepších tanečných škôl. Samozrejme, deti majú možnosť v našom meste absolvovať aj iné tanečné školy, ale toto vnímame ako niečo, čo u nás naozaj niekoľko 10 ročí, alebo teda minimálne 10 rokov funguje, takže majú aj našu podporu. No a vychovávajú takýchto úžasných tanečníkov, takže môžeme im naozaj len popriať, že sa im to systematickou prácou a všetkým tým a samozrejme aj pričinením detí, ktoré takýmto spôsobom dosahujú výsledky, podaril tento výnimočný úspech. Ja hovorím, že je majster, aj keď je vicemajster, lebo naozaj venuje tomu veľmi veľa času, je príkladom pre ostatných, ktorí svojou vôľou, schopnosťami, odbornosťou sa nielen dobre učia, ale aj vlastne takto radi tancujú a tie výsledky sú vynikajúce. Okrem teda hobby tanečníkov dávame priestor aj pre tanečníkov, ktorí majú možno že vyššie ambície alebo ciele a tí vlastne už môžu súťažiť a my sme ako tanečná škola zaradení do Slovenského zväzu tanečných športov, do sekcie IDO, kde sme sa zúčastnili aj teraz majstrovstiev sveta. Vekovo začíname od 5 rokov a v podstate najnovšie už máme skupinu aj dospelákov 30+, takže asi najstarší člen, neviem, že či má 60 alebo tak podobne, takže vekovka je naozaj že široká a tá členská základňa tým, že fungujeme aj vo Zvolení, aj v Lučenci, momentálne máme nejakých 250 členov. Dvere pre nových členov a členky sú otvorené. Záujemcovia viac informácií a kontakty nájdu na webe tswanted.sk alebo na sociálnych sieťach pod názvom Tanečná škola Wanted. Stromy pre Lučenec je názov projektu, vďaka ktorému v meste pribudli nové dreviny. Na verejných priestranstvách, sídliskách, pri školách a administratívnych budovách tak vysadili do vedna 152 kusov drevín. A teším sa z toho, že znovu nás podporila Veolia Energy a takisto aj nadácia Veolie, spoločnosti, ktoré s nami dlhodobo spolupracujú a vidia zmysel projektov, ktoré naozaj v meste riešime vo vzťahu aj k zmenám klimatickým, aj vo vzťahu k životnému prostrediu, aj to, že chceme naozaj zachovať čisté prostredie stromov, chceme dýchať čistý vzduch a toto je najlepší príklad toho, že stromy vlastne vo verejnom priestore nám dávajú práve nielen tieň, zadržiavajú vodu, ale nám kvázi aj tak po slovensky povedané čistia vzduch. Nadácia Veolia Slovensko a Veolia Energia Slovensko podporujú v meste Lučenec dlhodobo zmysluplné projekty zamerané na trávenie voľného času, ochranu životného prostredia, adaptáciu na zmenu klímy. Vyše 150 stromov má v Lučenci zlepšiť mikroklímu a podporiť biodiverzitu. Bez pochyby každý strom, ktorý sa vysadí, je užitočný, či už pre ochranu životného prostredia, pre ľudí. Od škôlky nás učia, ako sú stromy užitočné vlastne, dávajú nám tieň, dávajú nám kyslík, takže je to projekt, ktorý prinesie užitok všetkým. Niekoľko stromov pribudlo aj vo vnútrobloku na Rúbanisku 2, kde s osadením pomohli deti zo základnej školy Laca Novomestského a materskej školy na Rúbanisku 2. Ktoré stromy sa vám napríklad páčia? Mne sa páči ihličnatý. A prečo? Lebo je krásny. Kvôli Vianociam? Áno. A aký stromček sa páči tebe? Javor. A prečo javor? Lebo má také pekné vrtuľky a na jeseň sa mu tak pekne farbia listy. A tebe? Väza. Prečo?
Má krásny biely kmeň. Mne sa páči hličnatý. Mne sa páči hličnatý, lebo dostaneme darčeky. Moje gaštanový. Mne sa páči listnatý. Mne sa ešte páči gaštán, lebo je na nej veľa gaštánov a ja veľmi rada zbieram gaštány. Vidíme, že nie sme len na mestských ovocných sadoch, nie sme len v parku, nie sme len na možno mestských lesoch, kde bežne prevádzame tieto činnosti, lebo aj tam sa nám darí získať zdroje, ale sme vo verejnom priestranstve, to znamená tam, kde ľudia žijú, a na Rúbanisku 1, 2, 3 máme presne lokality, kde je najväčšia koncentrácia ľudí a práve tieto verejné priestory potrebujeme takýmto spôsobom vlastne revitalizovať, oživiť. Tak ja sa z toho veľmi teším a veľmi pekne im za to ďakujem a dúfam, že aj naša ďalšia spolupráca vo vzťahu k životnému prostrediu a k týmto našim cieľom, ktoré máme v rámci stratégie adaptácie na zmenu klímy, sa nám bude dariť s nimi aj naďalej realizovať. Medzi 152 vysadenými stromami sú rôzne druhy, napríklad javor, ozdobná hruška, čerešňa, jarabina, dub, lipa či gledíčia trojtrňová. Mesto Lučenec v spolupráci s miešaným speváckym zborom Ozvena pripravili koncert speváckych zborov. Konal sa v priestoroch kostola Krista Kráľa na sídlisku Rúbanisko. Dnešné podujatie sme nazvali jesenný koncert, keďže máme krásnu farebnú jeseň. Organizujeme ho my, miešaný spevácky zbor Ozvena, pre obyvateľov Lučenca a okolia, a ako hostí sme si pozvali spevácky zbor z Banskej Bystrice Hron. Oni oslovili nás, že by s nami chceli takú spoluprácu a chceli by nejaký spoločný koncert mať, takže my sme to potom takto poňali, že v prvom rade my ich pozveme a my dúfame, že potom na oplátku nás oni pozvú do Banskej Bystrice. Jadro vystúpenia oboch zborov tvorili hlavne chrámové a sakrálne skladby. Oba kolektívy sa predstavili samostatne a neskôr aj dohromady. Dnes budeme spievať kompozície rôznych skladateľov, či už to je poľský skladateľ Piotr Jančák, alebo aj naša slovenská skladateľka Maria Jašurdová, ale aj od amerických skladateľov niečo zaznie. V rámci tohto jesenného koncertu sme sa rozhodli pokrstiť, alebo teda uviesť do života našu knižku o ozvene, ktorú napísal ešte pán profesor Drenko, ju začal písať. Takže medzi dvomi zbormi, zhruba v strede koncertu, prebehne táto slávnostná udalosť. Kniha mapuje viac ako 90-ročnú históriu zboru Ozvena. Symbolicky ju posypali notami a husľovými kľúčmi. Správca farnosti na Rúbanisku okrem knihy požehnal aj všetkých, ktorí na nej pracovali. A je veľmi pekné, keď dnes prichádza z metropoly stredného Slovenska, z Banskej Bystrice, miešaný spevácky zbor Hron k nám do Lučenca, do kostola Krista Kráľa a spája sa s naším zborom mestským, lučeneckým, s Ozvenou. A takže aj takéto spájanie vlastne dáva určitý aj príklad, aj vzor a príležitosť budovať tú kultúru stretávania. Divadelná jeseň je v plnom prúde aj vo Fiľakove. Po viacerých predstaveniach určených pre deti a mládež bola jednou z najväčších divadelných udalostí tejto jesene inscenácia Na koho to slovo padne. Herecké hviezdy Lukáš Latinák, Marian Miezga, Vladimír Kobielský, Robert Jakab a Juraj Kemka podali vynikajúci výkon pred takmer vypredanou divadelnou sálou. Dnes nás čaká zaujímavé divadelné predstavenie s názvom Na koho to slovo padne, s vynikajúcimi hercami, známymi z televíznej obrazovky. Toto predstavenie vzniklo vlastne ako študentská inscenácia pred 25 alebo možno aj viacerými rokmi a hrajú ju dodnes.
Aj vo Filakovej je o toto predstavenie značný záujem. Marian Miezga sa divákom predstavil ako mafián z Leopoldova, Lukáš Latinák hral národovca, Juraj Kemka bol zákazu zápalom močového mechúra, Vladimír Kobielsky bol urodzeným aristokratom a Robert Jakab intelektuálom. No posolstvo predstavenia Na koho to slovo padne je také, že kto má zbranie, ten má moc a to sa vlastne odráža aj teraz momentálne je to aktuálne, je to vlastne vždy aktuálne. Táto hra bola napísaná v 68. myslím, proti atomovom kryte a vlastne je tam 5 prototypov a každý, keď má zbraň, vládne nejako inak. Predstavenie hrajú v rovnakej zostave 27 rokov a jeho posolstvo ostáva naďalej aktuálnym. Gábor Görge ako autor vraví, že ako autor je spokojný, lebo sa jeho hra prekladala do veľa jazykov a hrá sa vo veľa krajinách, ale ako občana ho znepokojuje, že je stále aktuálna, pretože si môžeme zameniť tie postavy za zmeny politických systémov a tým pádom vidíme, že na konci vlastne nemáme riešenie. Nemáme dôvod to prestať hrať, jedine, že by sme nejako príliš zostarli, čo sa nedá povedať, lebo aj toto, čo vidíte na mojich vlasoch, nie sú šediny, to je už vianočná výzdoba. No, chceme poďakovať všetkým Filakovčanom, že si našli čas a že prišli sa na nás pozrieť. Takže za našu partiu veľmi veľké ďakujeme. Každému, len mi ušli. Inak by som každému skutočne chcel podať ruku a povedať, že mali fantastický vkus na dnešný večer a ďakujeme za ten čas, čo s nami strávili. Pre divákov má odkaz aj Juraj Kemka. Filakovčanom odkazujem, že sú fantastické publikum a prajem im šťastné a veselé Vianoce a šťastný nový rok 26. Na filakovských divákov čaká v najbližšom čase ešte niekoľko zaujímavých divadelných podujatí. 30. novembra čakáme sem rodiny s deťmi na hudobnú rozprávku v produkcii Jókajho divadla z Komárna s názvom Tündérla la víla lala. V nedeľu popoludní o 4:00 sa môžu zabaviť aj malí, aj veľkí. Čaká nás Svet víl, je to známe dielo z maďarskej spisovateľky Magdy Sabo. 15. januára nás čaká operetný novoročný galakoncert s primadonnou Marika Oswald a známym Le Blanc Dieu. Veľmi nás teší, že prijali naše pozvanie sem do Filakova. Dúfam, že bude značný záujem. Okrem predstavení pre verejnosť budú naďalej prebiehať aj podujatia určené pre žiakov filakovských škôl.